čo si vyhlásený za spisovateľa a od svojich 20 rokov doživotne považuje za právo, že spoločnosť ako takého veľkého, cenného človeka ho má držať. A sa mu dá hneď tvorivé štipendium, nič nevytvoril. A sa mu dá hneď tvorivé štipendium, nič nevytvoril, nikde nič neukázal, že vie vytvoriť. Vyradený z inej práce, stáva sa profesionálnym spisovateľom. Vzniká toto privilegované postavenie. Priemer často. Trocha to opeprí nejakými oplzlosťami, sem tam 2-3 pornografické výrazy a hovorím, aký som svetový. Však to sa nosí v New Yorku. Tak to, že to neuznáte, že ja som takýto svetový. Tak to, že to neuznáte, že ja som takýto svetový. A my tu trpíme, dívame sa na to, vydávame to za peniaze, ide to do šrotu, lebo to nikto nečíta. Však. A pestujeme kult voľakých privilegovaných ľudí. Ide to do šrotu, lebo to nikto nečíta. Však. A pestujeme kult voľakých privilegovaných ľudí. A my tu trpíme, dívame sa na to, vydávame to za peniaze, ide to do šrotu, lebo to nikto nečíta. Však trpíme, dívame sa na to, vydávame to za peniaze, ide to do šrotu, lebo to nikto nečíta. Však. A pestujeme kult voľakých privilegovaných ľudí. My si talenty vážime. Vážime si poctivého robotníka, vážime si poctivého spisovateľa, ktorý má talent, ale flakača ani na závode, ani na kultúrnom poli si nevážime a vážiť nemôžeme.